Vítajte v dielni Unimax, volám sa Tomáš Krásenský. Na toto som sa naozaj tešil. Podľa mňa takéto pracovné centrum je snom snáď každého chlapa, ťažkého tela alebo profíka. Workcenter, teda pracovné centrum alebo pracovná stanica, je už viac ako 40 rokov obchodná značka firmy Triton. Minule sme si predviedli výber elektrického náradia tejto značky a tentokrát sa pozrieme na posledné 3 prírastky do rady univerzálnych pracovných stolov nazývaných Workcenter. Podľa výrobcu ide už o 7. generáciu, preto nesie označenie T2TVX7. Pracovné centrá Triton boli od začiatku koncipované ako prenosné systémy, do ktorých je možné pripevniť ručnú okružnú pílu, hornú fresku a prípadne ďalšie stroje v závislosti od doplnkového príslušenstva. Triton preto v priebehu rokov začal vyvíjať a vyrábať aj elektrické stroje, ktoré boli dokonale prispôsobené na integráciu do pracovných centier. Súčasne sa však dali používať aj ako bežné ručne vedené elektrické náradie. Flexibilita takéhoto riešenia bola obrovská, ale obsluha bola trochu komplikovaná. Navyše bolo nutné dokupovať množstvo nezrovna lacného príslušenstva, možno preto sa Triton rozhodol skúsiť inú cestu, a síce samostatný univerzálny stôl s jednotlivými modulmi. Frezovací modul síce naďalej potrebuje nejakú hornú fresku, ale pílový modul sa už úplne zaobíde bez maflu. Vezmeme to ale pekne po poriadku. Základom je, ako som už povedal, robustný skladací stôl, hmotnosť 30 kg hovorí za všetko a preto má aj kolieska, ktoré uľahčujú jeho presúvanie v rozloženom stave. Môžete dokúpiť ešte väčšie kolieska pre jednoduchý transport zloženého stola. Skladanie a rozkladanie stola je pomerne jednoduché, samozrejme to chce trochu cviku. Výška je 90 cm, ale môžete ho použiť aj v zloženom stave. V tom prípade je pracovná doska necelých 32 cm nad zemou a stôl sa zmestí do kufra väčšiny osobných aut. Súčasťou je upínacia doska z MDF. Vďaka otvorom môžete použiť najrôznejšie upínacie prípravky. Pod pracovnou doskou je namontovaná zásuvka s bezpečnostným spínačom, ktorý sa dá v prípade potreby alebo núdze vypnúť aj kolenom. V balení nájdete aj masívne hliníkové pravítko, ktoré je však určené na použitie s pílovým modulom. Ten je koncipovaný ako samostatný stroj, ktorý sa vložením modulu do stola stáva plnohodnotnou stolnou pílou. Síce už to nie je také minimalistické riešenie ako predchádzajúce centrá, ktoré využívali prenosnú okružnú pílu, ale zase výrazne vzrástol užívateľský komfort. Odpadá náročné nastavovanie maflu pripevneného pod stolom. Bez špeciálne prispôsobenej píly Triton bolo presné nastavenie veľmi ťažké. Pílový modul CS001 sa ovláda ako bežná stolná píla. Nastavenie hĺbky rezov alebo náklonu kotúča nie je žiadny problém. Nechýbajú ani nastaviteľné dorazy pre pravý uhol a presné skosenie pod uhlom 45 stĺp. Naďalej zostáva možnosť vykonávať skosené rezy bez náklonu pílového kotúča a síce mať aj naklopenie obrobku podľa skoseného pravítka. Pílový modul využíva vodiace drážky v pracovnom stole. Tie majú štandardnú šírku 3/4 palca, takže vedľa dodaného uhlového vodítka môžete využiť napríklad svoje obľúbené vodítko z inej stolnej píly. To dodávané je multifunkčné. Bez nutnosti prestavovania môžete robiť rezy pod uhlom 90 aj 45 kg a môžete ho použiť aj namiesto pritlačného rebra. U predchádzajúcich pracovných centier Triton sa dal pílový modul otočiť hore nohami a vďaka posuvu sa dal použiť podobne ako pokusová píla. V novom systéme túto funkciu čiastočne nahrádza tzv. Projektová píla FS01. Primárne je určená pre podlahárov pracujúcich s laminovanou krytinou alebo menšími drevenými dielcami do hrúbky 22 mm. Pílový kotúč má totiž priemer len 127 mm a vrtanie 17 mm. Modul je vďaka svojej konštrukcii použiteľný nielen v pracovnom centre, ale aj samostatne. Práve pri práci s podlahovými krytinami tak odpadá neustále odstávanie k vysoko umiestnenému stroju. Projektová píla pracuje v 2 režimoch. Pri príčinných rezoch je obrobok napevno a pohybuje sa píla. Pri pozdĺžnom rezaní sa píla zabezpečí a pohybuje sa obrobkom. Posledným modulom je frézovací stôl RT001. Frézovacie stoly pre horné fresky sú tradičnou súčasťou pracovných centier Triton a táto generácia je dotiahnutá takmer k dokonalosti. Základom je doska z MDF laminovaná kvôli nízkemu treniu. Plechová vložka dovoluje pripeknutí ľubovoľnej hornej fresky, ale najjednoduchšia je pochopiteľne integrácia strojov rovnomennej značky. Pre ne sú tu totiž predvrtané otvory a využívajú unikátne bajonetové systémy horných frézok Triton. Tieto sú navyše vybavené mikroposúvom s možnosťou ovládania kľúčkou, ktorá je k každej freske priložená a v stôlku je pre ňu zodpovedajúci otvor. Obsluhu taktiež významne uľahčuje automatická adaptácia vretienka. Perfektnú presnosť frézovania zaručuje pravítko zo stabilného hliníkového profilu, možnosť jeho nastavovania mikroposúvom a tiež 4 prítlačné hrebene.
Hodící doskou na výstupe môžete posunúť mojčité nábehové o 0,5 až 2 mm pomocou distančných líšť a stôl potom využiť na srovnanie hrán ako na hoblovke. Nechýba ani kryt nástroja pre vyššiu bezpečnosť a lepšie odsávanie triesok rovnako ako pri kýlovom module. Pracovné centrum Triton P2TVX7 je ideálne pre náročných putilov, ktorí nemajú dosť miesta na veľké stacionárne stroje, ale aj pre profíkov, ktorí potrebujú na práci mimodielne slušné a flexibilné pracovné centrum. Odkazy na jednotlivé komponenty nájdete v popise pod videom. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite prosím na like, teda palec hore. A ak nechcete premeškať ďalšie video z dielne Unimax, kliknite na odoberať a prípadne ešte na zvonček, aby vám prišlo upozornenie hneď, ako nové video nahrajeme. Ďakujem za pozornosť a teším sa na videnou v dielni Unimax.